sme pred predajňou Golf Universe na Galvanyho ulici 35A, kde sme prednedávnom inštalovali nabíjačky od firmy Smin. Dôvod, kvôli čomu sme sa rozhodli inštalovať tieto nabíjačky, veľa našich klientov už jazdí na elektroautách, sami používame elektroauta a je to perfektný benefit hlavne pre klientov, ktorí prichádzajú z trošku veľkej diaľky, či zo Slovenska, z Viedne, z Budapešti. Výhoda Smin nabíjačiek je absolútne jednoduchá registrácia a flat cena pre úplne každého. Vôbec si netreba robiť nejaké platené mesačné poplatky. Prídete, naskenujete QR kód a môžete nabíjať. Máme tu dva stojany AC-čkové, 11 kW rýchlosť, pokiaľ je zdieľaná, pokiaľ príde jedno auto, tak môže nabíjať až 22. A tuto kúsok vedľa je takisto inštalovaná 50 kW DC-čková nabíjačka. Celý proces inštalácie bol veľmi jednoduchý. Od podpísania dokumentov doslova do pár týždňov bola nabíjačka inštalovaná a pripravená pre prvých klientov. Rozhodne môžem povedať, že to bol dobrý krok a tešíme sa na všetkých elektromobilistov v Golf Universe.